Tak moji milí, nový školský rok je tu, dúfam, že som vám všetkým chýbala a začneme zľahka. Je teda prvý školský deň, takže sa nemusíme nikam ponáhľať, takže do zajtra mi napíšete krátku esej na 5 strán o tom, čo ste robili cez prázdniny a čo ste sa naučili. Malých alebo veľkých strán? Veľkých strán. Natálka sa toho asi veľmi nenaučila, keďže na tom Instagrame som videla, že si bola asi na 4 dovolenkách. Peťko, ja som videla, že si bol s kamarátmi stanovať. No bol som. No a oni sú o 2 triedy vyššie, to tvojim rodičom nevadí, že sa stýkaš tak starými kamarátmi? Ja som si tu pre vás nachystala ešte pár poznámok, ktoré treba prejsť, ale nebojte sa, to čo nestihneme dnes, tak zajtra po vyučovaní si dáme ešte jednu triednickú hodinu. Miška, ešte som sa chcela spýtať, teba rodičia neučili zdraviť? No, učili pani učiteľka. A tak, lebo som si toho nevšimla, lebo sme sa tak v polke prázdnin stretli v obchode a nepozdravila si ma. Ja som vás nevidela. Ale prosím ťa, ty si vedela, že v tom obchode som ešte než som tam prišla. To nepoznáš moje auto? Takže si akože nevidela moje auto stať pred obchodom. Dnešnej doby. Posledná vec, v týchto dvojiciach sedieť určite neostanete a ideme sa popresádzať.